Prajem každému pekný večer. Moje meno je František Solár. Budem vás dnes sprevádzať dnešným webinárom. Viem, že je štvrtok, 20 hodín, predvečer. Čiže ešte raz vitajte. Predtým, ako sa dáme do práce, by som vám dal znovu, ako zvyčajne, vyplniť taký malý prieskum. Ak sa mi to podarí otvoriť a spustiť. Kliknite, prosím vás, na tie guľôčky, či ste prvýkrát na dnešnom webinári, druhý, tretíkrát, alebo viac ako trikrát. Aký ste mali dnes deň, môžete mi napísať krátky odkaz do chatu. Ja som mal veľmi príjemný, svietilo slniečko. Dneska sme nakúpili kvety na zasadenie, vyzdobenie okolia celého domu. Ja aj to boli zase problémiky, no ale všetko sme zvládli včas. Stretol som dnes zo pár príjemných priateľov, boli sme na kávičke. Takže celkom príjemný deň. Hádam, na sobotu pripravíme nejakú opekačku, malo by byť už krajšie počasie, takže sa veľmi teším. Samozrejme, všetko má svoj čas. Vieme, že občas treba aj pracovať, je potrebné pracovať, takže za chvíľku sa tiež pustíme na to. Celý dnešný webinár bude trvať zhruba 1 hodinu. Pokiaľ budete mať otázky, ktoré vás napadnú aj počas webinára, tak mi na konci ich napíšte do chatu, ktorý je tuto podo mnou. Rád vám na ne samozrejme odpoviem, pokiaľ budem vedieť, čiže o celom projekte. Dneska mimochodom bude reč o novej dopravnej generácie, o novom dopravnom systéme, ktorá naozaj vo svete nemá obdoby. Bude reč o spoločnosti Skyway Capital, ktorého sme súčasťou. Povieme niečo v krátkosti aj o histórii spoločnosti. Povieme niečo o tom, s čím sa vlastne spoločnosť zaoberá, s akým nezvyčajným, veľmi unikátnym projektom táto spoločnosť vyšla na svetlo Boží, ako sa hovorí, kto je za týmto projektom. A samozrejme to hlavné, ako sa vy, bežní ľudia, môžete takéhoto bezkonkurenčného, krásneho projektu aktívne zúčastniť. No ešte zo pár ľudí sa mi neprihlásilo, respektíve neodklikli niektorí z tých krúžkov, tak poprosím vás, aby sme neťahali čas, rýchlo mi to odklikajte, nech máme trošku aj tú štatistiku splnenú, aby sme vedeli, koľko hlavne nováčikov máme dnes, ktorí sa prvýkrát pripojili na náš webinár. No dobré, pokiaľ to nepribúda, ja by som tento maličký prieskum stopol. Zatiaľ vidím podľa štatistiky, že 5 noví ľudia. No dobré, poďme pracovať, ako som hovoril. Ešte raz vás srdečne vítam. Čiže dnes budeme hovoriť o dopravnej o novom dopravnom systéme novej generácie. Je to naozaj veľmi veľký projekt. Tento projekt je vyhlásený za projekt 21. storočia. Dokonca v Ruskej federácii, nakoľko je to ruský projekt, aby ste o tom všetci vedeli. V Ruskej federácii vyhlásili na základe tohto projektu osídlenie ďalekého východu. Čo to znamená? Znamená to to, že každý, kto podpíše deklaráciu, že sa presťahuje na ďaleký východ, dostáva 1 hektár zeme. To znamená, že rodina, treba s dvomi deťmi, dostanú 4 hektáre zeme, ktorú si môžu tam obrábať a samozrejme budú stavať tieto dopravné systémy novej generácie. A samozrejme líniové mestečká, ktoré budú úplne ekologické. Všeobecne sa vie, že na ďalekom východe je najúrodnejšia čierna zem na celej zemeguli. Že je to naozaj krásny
krásny projekt. Tí z vás, ktorých proste omrzelo bývanie tu na Slovensku, kľudne sa môžete prihlásiť, dostanete pôdu, môžete trošku sa stať poľnohospodármi, obrábať a budovať tieto dopravné systémy a tie líniové ekologické mestečka. Samozrejme, každý veľký projekt potrebuje veľakrát niekoľko desiatok rokov, kým od tej prvej myšlienke príde k realizácii v praxi. Tak to bolo aj v tomto prípade spoločnosti Skyway. A samozrejme, že za každým takýmto veľkým projektom musí byť aj veľký človek. Ja som mal veľkú čest osobne stretnúť asi pred 3 týždňami pána Anatolia Eduardoviča Junického, ktorý je otcom myšlienky, ktorý sa 40 rokov zaoberá vývojom tohto dopravného systému, ktorý od roku 1977 sa zaoberá vývojom už 4. generácie tých dopravných prvkov, tých unibusov, unibusov, unibajkov, ktoré budú za veľmi krátky čas predstavené odbornej verejnosti. Je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, vývojár, má na starosti 120 členný kolektív inžinierov, vývojárov, má na konte projekty, ktoré riadil aj v rámci OSN, je autorom viac ako 140 vynálezov, 80 monografií a samozrejme zastáva funkciu generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway. Pán Junický má nespočetné množstvo ocenení. Ja by som spomenul len niektoré: 2 zlaté medaily Všeruského výstavného centra, 2 zlaté vozy v nominácii Projekt roka v sektore dopravy, 3 zlaté značky kvality ruská značka, dokonca sa hrdí titulom, čestným titulom, rytier vedy a umenia. Prosím vás, tento titul vlastní niekoľko geniálnych vedcov, niekoľký majitelia veľkých korporácií, mega úspešných korporácií, a jedným z týchto majiteľov tohto čestného titulu je aj pán Eduardovič Junický. Nebudem hovoriť o diplomoch a ostatných záslužných oceneniach, ktoré tento človek za svoj život, ktorý z veľkej časti venoval práve tomuto projektu, získal. O čom budeme dneska hovoriť? Dnešnou témou dnešného večera budú systémy dopravy, ktorý pán Junický so svojím vedeckým inžinierským tímom vyvinul, a bude to mestská doprava, nákladná doprava, vysokorýchlostná doprava, aj taká ľahko športovo vyhliadková doprava, ktorá sa bude používať v parkoch na opliadku prírody, krásy prírod a tak ďalej. Unikátnosťou tohto systému, samozrejme tento systém má viaceré unikátnosti. Medzi jedným z takýchto unikátností patrí aj to, že táto doprava novej generácie, tento dopravný systém pokrýva celú oblasť dopravy ako takú. Čiže je tu doprava osobná, je tu doprava nákladov, je to vysokorýchlostná doprava, ktorá sa môže používať na dopravu jednak nákladov, jednak na dopravu osôb. Sú, ako som spomínal, tu aj dopravné systémy takých športovo-vyhliadkových, rekreačných možností, čiže naozaj celú škálu. Druhou unikátnosťou tohto dopravného systému je to, že celý ten systém je vyzdvihnutý do druhej úrovne, čiže do druhého levelu nad zemou. To znamená, že veľmi efektívne odbúráva tú dnešnú situáciu, ktorá nastáva hlavne v mestských častiach, vo veľkomestách, ale už v poslednom období aj nielen vo veľkomestách, ale v bežných mestách slovenského typu, ako je Nitra, Šala, Galanta, ja neviem, Dunajská Streda a tak ďalej. A to je ten neduch, ktorý znervozňuje vodičov, to sú zápky. Čiže toľko vozidiel je na tých asfaltových cestách, že naozaj aj tie diaľnice, aj tie privádzače k tým diaľniciám naozaj nestačia, a každý deň človek trpí v tých autách a čaká hodiny, kým prejde napríklad Bratislavou.
Ten systém mestskej dopravy práve rieši aj tento problém. Už sa vyrábajú unibusy, ktoré sa budú pohybovať v mestách, predmestí, budú dopravovať ľudí napríklad zo sídlisk do mestskej časti, z letisiek, budú premávať medzi mestami. V rozmeroch Slovenska je to ideálny systém aj na spájanie jednotlivých miest, nakoľko budú mať dojazd okolo 200 km. Kapacita týchto unibusov je 100 osôb na jeden unibus, na jednu kabínku a rýchlosť okolo 150 km za hodinu. Samozrejme, že všetky tieto veci, kapacita a rýchlosť, budú prispôsobené k tomu, koľko cestujúcich je potrebné v tomto meste prepraviť. Napríklad vieme zo štatistiky, že preprava osôb autobusmi, typická mestská doprava formou autobusov, tento systém prepraví zhruba za hodinu 5000 osôb, 5000 cestujúcich. Električková, alebo by som povedal, trolejbusová doprava prepraví okolo 7000 osôb. Čiže v týchto väčších mestách vzniká práve ten problém, ako prepraviť väčší počet osôb. No a práve spôsob riešenia dopravného systému spoločnosťou Skyway toto riešenie umožňuje a dáva odpovede na veľa otázok. Nakoľko tento systém prepraví viac ako 25 000 osôb za hodinu a to len v jednom smere. To znamená, že 25 000 osôb aj v druhom smere. Čiže naozaj liekom na tú dnešnú chorobu našich miest, kde sa vytvorilo veľa kruhových objazdov a vieme, koľko musíme na tých cestách čakať. Druhý spôsob dopravy, to je nákladná doprava, budú sa využívať unikary, budú sa môcť prepraviť týmto systémom kvapaliny, plynné látky, sypké materiály, kusový tovar, dokonca špeciálny tovar, taká priemerná rýchlosť okolo 120 km tejto nákladnej dopravy a vzdialenosť 10 000 km. To znamená, že budú sa môcť veľmi efektívne využívať aj v štátnom rozmere, čiže tu na vnútroštátnu prepravu pre nákladnú dopravu, aj medzi štátmi, aj medzi kontinentmi. Zase jedno číslo zo štatistiky, priemerná rýchlosť prepravy špeciálnych tovarov, nebezpečných tovarov v strednej Európe je zhruba 35 km za hodinu. A týmto systémom dosiahneme rýchlosť 120 km za hodinu, čiže skoro 4-krát vyššia rýchlosť. Kvôli tej nízkej rýchlosti vidíme, že koľko kamiónov sa presúva, že tá preprava nákladov, tej nákladnej doprave sa presúva na diaľnice. Nakoľko tá železničná doprava je naozaj pomalá a nestačí prepravovať také veľké množstvo tovarov, aké je žiadúce. Samozrejme, všetky tieto dopravy sú bezpečné, nezávisle od klimatických podmienok, sú to univerzálne dopravné systémy. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, nakoľko tiež tá vzdialenosť, ktorú vie absolvovať ten dojazd, je okolo 10 000 km. Kapacita jedného takéhoto rýchlo vlaku, by som mohol povedať, je do 500 osôb na rýchlosť 500 km za hodinu. Samozrejme, komfortná doprava, bezpečná a takisto nezávislá od klimatických podmienok. Spoločné pre všetky tieto typy doprav je ich pohon, na ktorý sa bude využívať elektrická energia, čiže elektrický prúd, solárne energie alebo solárna energia a budú spotrebovať zhruba 0,7 litra ekologického paliva na 100 km a jedného cestujúceho. Takže naozaj sú tieto dopravy veľmi priateľské k životnému prostrediu, neznečistujú životné prostredie, budú používané na rýchly presun cestujúcich, bez zápchy, bez zbytočného zdržovania sa v plnom komforte s využitím internetu, v tomto prípade Transnetu, nakoľko systémy spoločnosti Skyway využívajú systém Transnet na prenos dát.
No a samozrejme, k tým cestovným spôsobom alebo možnosťam bude patriť, ako som už hovoril, aj táto ľahká športová vyliadková doprava týchto unibajkov. Tu máme ten jednomiestný unibajk single U4 610. Týchto unibajkov samozrejme budeme môcť vidieť aj u nás na Slovensku, pevne verím, že v krátkom čase. A budú od jedného miesta až po 14 miest. Jednomiestne unibajky budú vybavené možnosťou takého pedálového systému, ako je na bicyklo. A ten cestujúci, ktorý si bude obdivovať krásy prírody okolo, tak si bude môcť aj zašportovať a urobiť si niečo pre svoje zdravie. Čiže spojiť užitočné s príjemným. Výhody týchto dopravných systémov, tých výhod je veľmi veľa. Ja spomeniem len naozaj v rýchlosti niektoré. Bude to mať veľké sociálne dopady, myslím v tom pozitívnom slova zmysle, nakoľko ak budúcim rokom sa začnú tieto systémy stavať, a oni sa stavať budú v rôznych regiónoch, na rôznych kontinentoch, tak samozrejme sa zvýši úroveň zamestnanosti. Tým, že sa zvýši úroveň zamestnanosti, ľudia budú pracovať, budú odvádzať dane, čiže to bude mať priamy dopad aj na príjem do štátneho rozpočtu. No a po uskutočnení výstavby, po dokončení výstavby týchto systémov, samozrejme budú potrební vysokokvalifikovaní pracovníci na obsluhu týchto systémov, na kontrolu, tým sa myslí ITčkári, inžinieri rôzneho zamerania a tak ďalej. Medzi ekologické výhody, tých ekologických výhod je naozaj veľmi veľa. Už od toho, ako som spomínal, že celý tento projekt pána Junického a spoločnosti Skyway je ekologicky veľmi priateľský, čiže priateľský životnému prostrediu. Neznečistuje ho, šetrí, nebudú musieť byť zbytočne robené napríklad tie valy, keď sa buduje železnica. Je tam voľný prechod daný k migrácii zvierat, migrácii vtákov. Nepoškodzujú sa toky spodných vôd. Nemusí sa dať preč tá vrchná úrodná pôda. Čiže tu, nakoľko tieto systémy sú vyzdvihnuté do výšky, je potrebných 1x meter, čiže jeden štvorec zeme, kde tie piliere budú osadené a pod tými dopravnými systémami sa bude môcť pásť, neviem, dobytok, bude sa môcť obrábať pôda a tak ďalej. Čiže naozaj veľmi ohľaduplný k životnému prostrediu. Nízka spotreba paliva, ako som hovoril, tieto systémy sa budú stavať na 100 rokov. To znamená, že sú veľmi odolné voči živelným pohromám. Napríklad sú odolné voči vetru o sile 250 km za hodinu. Budú odolné voči zemetraseniu do 10. stupňa Richterovej škály alebo stupnice zemetrasenia. Nebudú vznikať pri používaní tohto systému odpadové a ojazdené pneumatiky. Na Slovensku ročne vznikne 20 tisíc tón opotrebovaných pneumatík. Za 10 rokov je to 200 tisíc tón. Takú haldu opotrebovaných pneumatík si neviem ani predstaviť. Nebude potrebné v zime soliť asfaltové cesty, aby sa rozmrazili, aby sa nešmíkali. Čiže naozaj veľmi veľa výhod. Pán Junický so svojím tímom vyriešil spôsob vykladania, nakladania lodí. To znamená, že s týmito pilierevými systémami, to môžete vidieť aj na tom ľavom obrázku, 10, 15, dokonca 20 km môžu ísť do mora a pri tej kotviacej hĺbke tej lode môžu tú loď vyložiť od náklad, alebo vyložiť náklad tej lode, alebo naložiť tú loď s nákladom. Takže nebude potrebné budovať veľmi nákladné prístavy. Nebude sa dičiť ekoflóra, fauna okolo tých prístavov a tak ďalej. Čiže tých výhod naozaj a tým pádom aj zníženie náročnosti na financie, tak bude veľmi, veľmi výhodné. Spomeniem možno dvomi, tromi vetami také humánne poslanie spoločnosti, nakoľko, ako som hovoril, ten dopravný systém je vyzdvihnutý.
na druhú úroveň, tak nebudú dopravné nehody. Vieme, že v dopravných nehodách ročne zomiera 1,3 milióna ľudí. Nebudú dokaličení ľudia na invalidných vozíkoch. Táto doprava je 3000-krát bezpečnejšia ako letecká. Počuli ste dneska správu o tom lietadle z Francúzska do Egypta? Stáva sa bežne v poslednom čase, že? Je 113-krát bezpečnejšia táto doprava ako železničná doprava. 10 000-krát bezpečnejšia ako automobilová doprava. Takže naozaj tieto slova alebo tieto štatistiky nepotrebujú vôbec komentár. Aké sú perspektívy rozvoja technológie spoločnosti Skyway? Vieme, že spoločnosť ako taká od založenia a od začatia prác na tomto projekte prešla 6 etapami. Je zostavených 15 etáp rozvoja implementácie dopravného systému spoločnosti Skyway. Tá posledná 15. etapa končí v júli roku 2018. Momentálne budeme prechádzať veľmi skoro, o 2 týždne, zo 6. na 7. etapu. Ja vám potom ešte o tomto prechode trošku bližšie poviem za chvíľu. Tie perspektívy rozvoja, samozrejme, že implementovanie takéhoto obrovského projektu, takéhoto nového systému dopravy ovplyvní aj tie ostatné odvetvia. My sme tu už hovorili o tých výškových budovách, ktoré sa budú budovať aj na mori. Je na to patent, je to vymyslené, ako budovať tie výškové budovy aj na mori, ako urobiť medzi týmito budovami ten dopravný systém, ako ich spojiť s dopravnými systémami. To bude potrebovať nový prístup od dizajnérov, od architektov, od stavebných inžinierov, lebo tie budovy budú plne ekologické. Budú sa vyrábať nové súčiastky, nové náhradné diely, čiže zase to ovplyvní obor výroby. Nová infraštruktúra, čiže naozaj týmto systémom sa ovplyvní veľa takých priľahlých hospodárskych úsekov a naozaj môžeme hovoriť o tom, že táto šiesta technologická úroveň, nakoľko z histórie poznáme 5 etáp vývoja dopravných systémov, a toto je šiesta etapa moderného dopravného systému novej generácie, že táto šiesta technologická úroveň to bude ako nová ekonomická evolúcia sveta. A ja si to nenechám ujsť, aby som bol pri tomto dianí. Samozrejme, že tá istota, ktorá v tejto spoločnosti je, a mali sme to možnosť vidieť aj pri tých stretnutiach prednedávnom, keď sme navštívili Minsk, navštívili sme Ekotechnopark Mariinej Górke, videli sme tam, že naozaj ten dopravný systém sa tam stavia, že ten Ekotechnopark napreduje. Totižto ten 15-kilometrový úsek pilierov, ktorý bude dokončený pre vysokorýchlostnú dopravu, tie piliere sú tam. Dozvedeli sme sa, že teraz v máji začínajú a už začali, podľa tých prvých správ, ktoré som obdržal, budovať ten mestský okruh. Dokončia za mesiac a pol mestský okruh, začne sa budovať ten okruh pre tú nákladnú dopravu. Čiže všetko smeruje k tomu, že koncom septembra ten ekotechnopark bude hotový a pripravený na certifikačný proces. A tá istota, že to tak bude, že tie systémy budú fungovať, že to je všetko premyslené, vymyslené, to dáva nám aj tento 120 členný kolektív, ktorý veľmi úspešne vedie pán Junický. To sú konštruktéri, vysokokvalifikovaní inžinieri, dizajnéri a tak ďalej, ktorí napomáhajú, aby naozaj tento projekt, tento systém sa zdárne dal do reality, do prevádzkovania. Začal som s tým ekotechnoparkom, áno, videli sme to tam, mali sme možnosť vysadiť stromky v tom ekotechnoparku. Ja som bol naozaj veľmi prekvapený zo srdečnosťou
tých ľudí naozaj s ochotou, keď sme sa niečo spýtali, tak všetci naozaj boli veľmi ochotní, vysvetlili nám, čo sa bude v blízkej budúcnosti diať, že keď tá certifikácia bude začínať niekedy koncom tohto roka v októbri, že zase sa zorganizuje príjazd alebo možnosť navštíviť ekotechnopark, aby sme v plnej kráse videli, ako tie systémy sa tam prevádzkujú a možno bude aj taká, alebo taká šanca, že sadnúť si do nich a previesť sa po tom okruhu. Samozrejme, vyžaduje to nemalé investície. Výstavba celého ekotechnoparku stojí okolo 300 miliónov dolárov. Ako sa aj pán Junický vyjadril, ešte chýba niečo vyše 100 miliónov dolárov, aby sa celý tento ekotechnopark vedel do konca septembra dokončiť. Tu máme možnosť vidieť, ako tá výstavba, že tá výstava pokračovala aj v zimných mesiacoch. V strede obrázok je to taká veľká minca, by som povedal, na nadlažbe za tou staničkou, ktorá sa buduje, že začiatok výstavy bolo v roku 2015, 17. októbra sa tá výstavba začala. Samozrejme pokračovala výstavba aj cez celú zimu. Toto máte možnosť vidieť tie budovy, tie výškové budovy, medzi ktorými sa bude budovať tá doprava, ten prepravný systém. Zaujímavosťou týchto výškových budov je, že pán Junický so svojím odborným tímom vyriešil aj tú otázku, ako takéto systémy, takéto budovy stavať aj na otvorenom mori. A zvláštnosťou tohto dopravného systému je aj to, že na dve tretiny dĺžky, lebo tie budovy sú umiestnené od seba približne 1 km a zhruba 700 metrov ten systém ide, nakoľko je zemská príťažlivosť, samospádom nepotrebuje žiadny pohon. Až na poslednú jednu tretinu tej trate potrebuje pohon. Čiže preto aj tie prevádzkové náklady týchto dopravných systémov budú veľmi nízke. Priemerná rýchlosť tohto dopravného systému je zhruba 113 km za hodinu a samozrejme, že vyznačuje sa aj tento systém s tým, že sú znížené náklady na výstavbu, znížené prevádzkové náklady. Mimochodom, 4 až 6 krát sú nižšie prevádzkové náklady ako prevádzkové náklady na konvenčnú dopravu, čiže na železničnú dopravu, ako nákladná doprava, na cestnú dopravu a tak ďalej. Čiže zníženie nákladov na vysokorýchlostnú mestskú prepravu cestujúcich a tovarov viac ako dvakrát. Čiže to sú prepočty, výpočty a ešte jeden údaj. Jedna hodina jazdy tým vysokorýchlostným dopravným systémom spoločnosti Skyway bude stáť zhruba 8 dolárov. Čiže prejdete 500 km a za cestovný lístok zaplatíte 8 dolárov. Budú tieto dopravné systémy využívať aj bežní ľudia? No určite budú. Prečo bežní ľudia nevyužívajú leteckú dopravu? Alebo vo väčšine prípadov, lebo si to nemôžu dovoliť. Lebo letenky sú veľmi drahé. A tu zhruba za 500 km dopravy zaplatíte 8 dolárov. Spustu projektov je pripravených na realizáciu. Ja som videl len v Ruskej federácii desiatky projektov, ktoré sú pripravené po odbornej stránke, po projektovej stránke, prepočty, sú tam kalkulácie, sú tam vyťaženia a tak ďalej. To sú projekty, dá sa povedať, že pre každé väčšie mesto v Ruskej federácii je pripravený projekt. Okrem toho sú veľké projekty, projekt okolo Čierneho mora, čiže zo Soči. Projekt Južná estakáda, projekt pre východnú, ako východné dráhy, severské dráhy. Veľmi vážne sa uvažuje o tom, že Ruskej federácii postupne vymenia Transsibirskú magistrálu týmto systémom dopravy, nakoľko vieme, že Transsibirská magistrála je jedna z najpreťaženejších dopravných systémov na svete. A prevádzkuje sa už viac ako 100 rokov.
Takže už sú tam určite občas aj nejaké problémy. Toto je konkrétny projekt, ktorý sa bude realizovať v Petrohrade. Je to avantprojekt letisko Pulkovo, čiže z letiska dopravy pasažierov k metru. K zastávke metra Kupčina. A takýchto projektov, ako som hovoril, sú desiatky. Ďalší z veľkých projektov je vystavať líniové mesto Skyway Abu Dhabi. Nie je vám to trošku zvláštne, že šejkovia podpíšu takýto projekt? Veď majú ropu. Keď som sa pýtal pána Junického, lebo ma to zaujalo, že prečo vlastne tí šejkovia idú do takéhoto projektu, tak mi povedal, že pán inžinier, šejkovia si veľmi dobre uvedomujú, že éra ropy postupne končí. Samozrejme, nebude to za 2 roky, za 5 rokov, ale éra ropy postupne končí aj tým spôsobom, že samozrejme, že je viac takýchto projektov, ktoré sa týkajú dopravy vo svete. Ani jeden z tých moderných, navrhovaných dopravných systémov nie je na klasický pohon. A to na pohon, ja neviem, benzínovými motorami, naftovými spalovacími motormi a tak ďalej. Aj tento projekt spoločnosti Skyway je environmentálne veľmi naklonený, je veľmi blízky, je veľmi šetrný, je veľmi priateľský. A hovoríme, čo si myslíte, šejkovia nechcú mať takúto dopravu ekologickú? Veď tie arabské krajiny, Katar, Bahrajn, Arabské Emiráty a ďalšie, sú hladné po ekologických projektoch. Miliardy investujú do ekologických projektov. Oni dokážu robiť nové ostrovy. Oni dokážu robiť pevninu na mori. Čiže kvôli tomuto. A ten projekt bude vyzerať asi takto, ako máte možnosť vidieť tu, nakoľko už teraz je pripravené miesto na implementáciu tohto líniového mestečka. Máte to možnosť vidieť vľavo a vpravo už hotový projekt, nebudú premávať auta. Celá doprava. Spojenie tohto ostrova s pevninou, máte tam možnosť vidieť jeden most, ale ďalej tam bude práve s touto dopravou dopravný systém o spoločnosti Skyway. A do 2 rokov by to malo byť hotové. Takže naozaj tí šejkovia dobre vedia, čo robia. Aké sú prednosti takýchto líniových mestečiek? Prednosti je samozrejme veľmi veľa. To, čo platí pre arabské krajiny, je to, že sa môžu postaviť v púšti. Opakom na zavodnených miestach, na neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne, rovnako ako na mori, o tom som hovoril. Výhod je veľmi veľa, ako som spomínal, nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka elektrická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu pod týmto systémom. Plná automatizácia. Najvyššia úroveň bezpečnosti, čo je veľmi dôležité. Vysoká rýchlosť. Minimálne náklady na prevádzku a tak ďalej. A čo je veľmi dôležité pre investorov, že je tam rýchla návratnosť. Tie návratnosti samozrejme závisia od veľkosti tých projektov, ale sú zhruba prepočítané od 3 do 5 rokov. Povedzte mi návratnosť 3 až 5 rokov v stavbárčine, že sa vám vráti, keď postavíte nejaký, ja neviem, komplex budov, že sa vám vráti tá vaša investícia do 5 rokov. 30 rokov je návrat po stavebníctve, v stavebnom sektore. Takže to sú veľké, veľké prednosti tohto dopravného systému. Tu máte možnosť vidieť podpis memoranda dohody medzi Rodom Hookom, čo je bývalý minister dopravy Austrálie, s pánom Junickým, kde sa podpísala predobjednávka na implementovanie tohto dopravného systému v Austrálii v hodnote 88 miliárd eur. To nie je maličkosť. Takže aj tu je tá istota, že naozaj tí odborníci, tá odborná verejnosť, ktorá sa zaoberá problémami dnešnej dopravy, si dobre uvedomuje, čo tento systém dopravy novej generácie prinesie pre ľudstvo. Samozrejme,
pokiaľ sa bude implementovať jeho výstavba. Pán Rothhook je veľmi uznávaným podnikateľom v Austrálii, má jednu z najväčších stavebných firiem a jeho úspešná práca zmenila spôsob, akým ľudia žijú, hlavne v okolí v Adelaide, to je v tej južnej časti Austrálii. Vystavá riečný prístav, expressway, rýchlostné pozemné viadukty a tak ďalej. Naozaj robí tento človek veľmi záslužnú činnosť a práve bol to on, ktorý presvedčil federálnu vládu Austrálie, aby išla do tohto projektu. Nakoľko vieme, že v Austrálii je veľa povrchových baní, kde sa ťaží bauxit, kaolín, rôzne iné nerastné suroviny, ktoré sa prepravujú ťažkotonážnymi autami, 50-tonovými autami a samozrejme tá preprava je veľmi drahá. Takže uvítali tento spôsob, tento nový systém dopravy a postupne idú prerobiť aj osobnú dopravu celej Austrálii podľa návrhov a podľa projektu spoločnosti Skyway. Asi pred mesiacom, pred 5 týždňami sa založila Skyway Austrália, dcérska spoločnosť. Takže toto sú veľmi, veľmi reálne projekty. Hodnota predobjednávok na tieto dopravné systémy, ktoré boli podpísané, je už viac ako 350 miliárd eur. To je len výsek alebo zoznam niektorých krajín, štátov, zoskupení, kde sa budú tieto systémy stavať. Veľký projekt je podpísaný pre Indiu. Zásobovanie Indie ľadom z bajkalských oblastí, nakoľko India trpí nedostatkom pitnej vody. Pán Junický sa vyjadrí, že tento obchod len s pitnou vodou o pár rokov bude triliardový, väčší ako obchod s ropou. Takže naozaj tento projekt, tieto dopravné systémy majú veľkú, veľkú budúcnosť. No a keď som hovoril, že vybudovať takýto ekotechnopark, takúto, by som povedal, výkladnú skriňu spoločnosti, kde sa bude pozývať odborná verejnosť, kde sa bude tento systém predvádzať odbornej verejnosti, rôznym finančníkom, investorom, tak samozrejme stojí nemalé peniaze a vyvstala otázka, ako to vyfinancovať. Vieme, že v roku 2009 pán Junický požiadal ruskú vládu, vtedy na čele s prezidentom Medvedevom, o podporu tohto projektu a nejak neúspel a dokonca sa mu zničili mu aj ten poligón, ktorý bol vystavaný pri Moskve, mestečku Jezera. A potom boli rokovania s oligarchami, boli rokovania s bankami. Nikto mu nechcel veriť, že tento systém dopravy dokáže zrealizovať do praxe. Že dokáže uviesť do praxe. Až sa rada riaditeľov spoločnosti Skyway na čele s pánom Junickým v roku 2013 rozhodla, že vyfinancuje tento projekt formou kolektívneho investovania, formou crowd investmentu. To znamená, že umožní bežným ľuďom zúčastniť sa tohto projektu formou podielov spoločnosti, aby títo ľudia zabezpečili dostatočný príjem na dobudovanie ekotechnoparku. Ono práve v dnešnej situácii, alebo v dnešnej dobe je spoločnosť v takej situácii, že prechádza, ako som už spomínal, zo 6. etapy na 7. etapu. Čo to znamená? V každej etape rozvoja spoločnosti sú zadefinované ciele, ktoré by sa mali dosiahnuť. Nemôže sa prejsť z predošlej etapy na vyššiu etapu, pokiaľ tie ciele a tie definície, ktoré sú zadané, sa nesplnia. V tomto momente tá situácia je taká, že v Ruskej federácii ministerstvo dopravy udobrilo tento systém dopravy spoločnosti Skyway ako nevyhnutnú súčasť ďalšieho rozvoja ruskej ekonomiky. Čiže dekrétom vyjadrilo podporu tomuto projektu, čo samozrejme do budúcna prinesie to, aby sa rýchlejšie vrátili vynaložené zdroje na výskum, na vybudovanie ekotechnoparku, lebo ruská vláda bude podporovať tento projekt.
To bol prvý moment. Blížime sa k dokončeniu ekotechnoparku. To, že sa prihlasujú veľkí investori, že sa podpisujú zmluvy s veľkými investormi, to dáva veľmi veľkú nádej do budúcna, že o tento dopravný systém bude záujem. Toto všetko smeruje k tomu, že postupne sa znižujú tie rizika na minimum tohto projektu v porovnaní s tým, čo ľudia môžu získať. Určite to riziko pred rokom, keď ešte sa vôbec nezačala výstavba ekotechnoparku, bolo o mnoho väčšie. Či to prijmú, či sa umožní rozvíjanie tohto systému, či to budú podporovať a tak ďalej. Ale v dnešnom čase to vyzerá tak, že naozaj to, čo sa predsa vzalo splniť v tej šiestej etape, sa urobilo a od 1. júna sa prechádza na 7. etapu. Čo to prinesie? No, prinesie to napríklad aj takú možnosť, že ako som spomínal, že systém investovania alebo systém podpory spoločnosti urobený formou crowd investmentu, čiže formou kolektívneho investovania. Za to, že spoločnosť ja podporujem, že podporujete vy tú spoločnosť, dostávate za to podiely materskej spoločnosti Skyway, čiže akcie v nominálnej hodnote 1 dolár. Každá jedna akcia má nominálnu hodnotu 1 dolár. A teraz si tieto akcie môžeme kúpiť s určitými diskontami, čiže s veľkými zľavami. Páčilo by sa vám taká vec, keby napríklad v nejakom elektroobchode vyhlásili zľavy napríklad na televízor, ktorý stojí 1000 eur, že si ten televízor môžete kúpiť 400 krát lacnejší. Kúpili by ste ho? Ja si myslím, že áno. Keď sú 30-40% výpredaje, ľudia si idú nohy dolámať, aby si kúpili ten tovar. A počuli ste o výpredaji, ktorá vypredáva tovar o 400 krát lacnejšie, ako je hodnota toho tovaru? Ja som takýto tovar ešte nekúpil v živote. Okrem podielov spoločnosti Skyway. Máme tu rôzne akcie zostavené do rôznych balíkov. Napríklad taký biznis balík, ktorý mesačne zaplatíte 200 dolárov, tie splátky trvajú 9 mesiacov, čiže spolu zaplatíte 1800 dolárov, nie eur, 1800 dolárov a získate 540 tisíc akcií v nominálnej hodnote 540 tisíc dolárov. To je hodnota jednej dovolenky na 14 dní, napríklad do Stredozemného mora niekde pre dve osoby. Ja vám dám mám taký nápad. Odpustite si tento rok dovolenku v Stredomorí a budúci rok môžete tam mať dom. Lebo za 540 tisíc dolárov si kúpite parádny dom. Priamo na pláži. A môžete tam tráviť čas počas celého života. Alebo ten stabilný 100 dolárov mesačne počas 10 mesiacov. Za 100 dolárov, za 10 mesiacov spolu zaplatíte 1000 dolárov, čo je cena nadúpaného notebooku, ktorý o 2 roky bude už zastaralý, ale pritom dostanete 220 tisíc akcií v nominálnej hodnote 220 tisíc dolárov. Čo sa vám lepšie oplatí? Senior balík sa doporučuje napríklad študentom. 10, 8 krát, dokonca tu je 8 krát 50 dolárov, čiže dokopy zaplatíte za 8 mesiacov 400 dolárov a máte 65 tisíc akcií. V nominálnej hodnote 65 tisíc dolárov. Za to kúpite,
jeden dobrý telefón, ktorý o rok už bude zastaralý, tak si ho teraz nekúpte, nechajte si ten starý, ušetrite si na splátky a máte 65 tisíc akcií skúpených. Alebo napríklad pre seniorov, ten štart balík, 8x50 300, áno, ďakujem, dokonca. Čo je nejakých 260 eur, že? Taký nejaký smartfón. 8 mesiacov, samozrejme, nie 6. Takže tuto naozaj si môže vybrať každý taký balík akcií, aký chce. Vyskúšajte si ten balík za $25 mesačne, na 10 mesiacov. A zaplaťte si dlhy potom, pokiaľ máte. Zaplatíte si dlhy, ešte vám dostane na krásne auto. Ekonomicky rozmýšľa. Sú tu rôzne možnosti, tento jubilejný balík. Zaplatíte $1000, dostávate 300 tisíc akcií. Za ďalšou splátkou $1000 dostávate 480 tisíc akcií. Keď tretíkrát zaplatíte $1000, už dostávate až 570 tisíc akcií. Keď tie akcie spočítate dokopy spolu, tak ich máte 1 milión 350 tisíc za 2700 eur. Je to veľa? Keď sú v nominálnej hodnote 1 350 000 dolárov? Alebo sú to ešte lepšie možnosti s diskontom 1:500, diskont 1:550, diskont 1:600. Kto z vás by chcel mať 2,5 milióna akcií? Ja si myslím, že väčšina z vás, ktorí dnes sledujete tento webinár. Ale koľký z vás majú 5000 dolárov? Myslím, že menšina vás. Tak potom vám spoločnosť pomôže tým, že si to môžete rozdeliť na 10 mesačné splátky. Treba po $500, máte síce o niečo menej akcií, o 250 tisíc, ale pri takýchto číslach a počtoch už 250 tisíc hore dole nerobí nič. Takže všetky tie väčšie balíky, ktoré sú za 5000 dolárov, za 10 tisíc dolárov, za 25 tisíc dolárov, alebo za 50 tisíc dolárov, si môžete rozložiť na 10 mesiacov a postupne tie balíky splatiť. A toto je budúcnosť. Nielen vaša, ale vašich detí, vašich vnukov. Nakoľko spoločnosť bude kotovať akcie na burze začiatkom roku 2018 a hneď bude následne vyplatené budú prvé dividendy, ktoré sú momentálne prepočítané zhruba 40 tisíc dolárov na milión akcií. Keď máte 2 milióny akcií, tak 80 tisíc dolárov. To je ročná výplata. Lepšie ako hrdzavým drôtom do oka, si myslím. Takže porozmýšľajte. Kúpte si taký balík, ktorý budete vládať splácať. Samozrejme, že sú aj rôzne výnimky, že jeden mesiac môžete presunúť a tak ďalej. Naozaj spoločnosť tomto vychádza v ústrety. Ale myslite na to, že keď sa systémy začnú budovať, pribúdaním každého kilometra bude nárast akcií. Momentálne máme k dispozícii ešte tieto akcie a následkom alebo dôsledkom toho, že sa prechádza na 7. etapu, je to, že od 1. júna, nakoľko naozaj to riziko tohto projektu padá na minimum, lebo sú splnené všetky podmienky na to, aby sa tento projekt budúci rok veľmi rýchlo a efektívne rozbehol, tak od 1. júna sa budú meniť diskonty. Čiže tie zľavy budú menšie. To znamená, že za tú istú sumu už od 1. júna kúpite menej akcií. Takže si naozaj rozmyslite, že keď teraz si kúpite napríklad tento 10-mesačný balík so splátkami, neviem, $500 mesačne, tak tento diskont 1:450 vám zostáva aj naďalej, pokiaľ si ten balík nesplatíte až do konca. Aj napriek tomu, že tie pôvodné diskonty už budú ďaleko na nižšej úrovni.
Čiže rozmýšľate trošku ekonomicky. Teraz máte možnosť ešte 2 týždne, ešte 11 dní do 30. mája si zaistiť naozaj lepšiu budúcnosť, akú prežívate momentálne. A to nielen pre seba, ako som hovoril, ale pre vaše deti, pre vašich vnúkov. Ja som počul, jeden manažér spoločnosti Skyway mi rozprával, ten kolega robí tiež takéto prezentácie, webináre, aj otvorené prezentácie v Londýne. A hovoril, že vlani na jeho prezentácii bol mladý človek, mal okolo 27-28 rokov, a keď skončil tú prezentáciu v Londýne, tak sa veľmi zaujímal o tento systém, tak si sadli na kávičku a rozprávali sa. A on sa ho pýtal, že tak čo robí a čím sa zaoberá. A hovorí ten mladý chlapec, že to nerobí nič, chodí na takéto prezentácie, hľadá príležitosť, kde by investoval. A že má toľko hotovosti, že má toľko kapitálu na investovanie, taký mladý človek. Že áno, má, lebo jeho pradedo robil na výstavbe londýnskeho metra v 1840 roku. A vtedy majiteľia, alebo tá investičná spoločnosť, ktorá investovala do výstavby metra, prišla o peniaze, že nevedela platiť robotníkom za ich prácu. Tak ich vyplatila ako v cenných papieroch alebo s akciami, ktoré mali vtedy veľmi nízku hodnotu. Samozrejme, že boli veľké protesty v tom čase, on mu to popisoval, a že ľudia nechceli, ale nič im nezostávalo, len prijať tie akcie londýnskeho metra. A hovoria, teraz z tých akcií už žije naša tretia generácia. Takže toto je potrebné mať na pamäti, že okrem toho, že ten váš balík akcií bude mať po kotovaní akcií na burze stúpajúcu tendenciu, lebo za každým budú pribúdať kilometre. Za každým sa bude zvyšovať počet prepravovaných osôb. Množstvo prepravovaného materiálu. Takže tie akcie pôjdu hore. Čiže budete mať nárast hodnotu vašich akcií. A keď je nárast hodnoty akcií, tak je samozrejme aj nárast vyplácania dividend. A komu nepríde vhod 40, 50, 80 tisíc dolárov ročne len tak na dividend? S radosťou z toho odvedieme daň a ostane na živobytie. A potom môžete dať svojim deťom, vnukom a tak ďalej. Takže toto je potrebné si uvedomiť, že naozaj vo svete je veľa projektov. Veľmi veľa projektov. A ja viem, že veľakrát ľudia prišli o svoje peniaze, keď sa zúčastnili rôznych projektov. Ale je málo vynikajúcich, dobrých a perspektívnych projektov. A tento projekt spoločnosti Skyway medzi takéto vynikajúce perspektívne projekty patrí. Tých akciových, tých možností kúpy balíkov je naozaj veľa. Od 1. júna budú nové balíky, ale už nižším diskontom, ako som hovoril. Napríklad tu sú balíky na 6 mesiacov po 80 dolárov mesačne. Dostávate 120 tisíc akcií. Na 4 mesiace program s hodnotou 150 dolárov mesačnej splátky. Diskont 1:350. Máte 210 tisíc akcií. Alebo dvojmesačný, veľmi populárny program. Ja som si ho sám objednal a mal som ho už dvakrát. To je na 2 mesiace po 500 dolárov, diskont 1:400, máte 400 tisíc akcií. Sú samozrejme možnosti kúpy aj jednorázových podielov, jednorázových akcií, len tu tie diskonty sú nižšie. Aké sú vaše výhody a istoty? Tuto je len zopár vecí, ktoré som si vypísal z klientskej zmluvy. Mimochodom, tá klientská zmluva, keď doplatíte ten, ktorý balík, tak má, myslím, 35 strán. Nákup akcie na základe klientskej zmluvy. Každý klient kupuje akcie materskej spoločnosti Euroasian Rail Skyway System Holding s nominálnou hodnotou 1 dolár.
Tú nominálnu hodnotu máte aj na certifikáte. Ja vám ten certifikát na konci ukážem. Ste zaradení do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie táto materská spoločnosť v súlade s britským právom, čo je veľmi dôležité na ochranu drobných investorov. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že tie akcie sú jeho, že ona ich imitovala, že sú oslobodené od akýchkoľvek obmedzení, že nie sú vymáhané súdom, alebo nemajú na ne nejaké záložné právo a tak ďalej, že nie sú blokované. A vlastnícke právo okamžite po zaplatení celého toho balíka prechádza zo spoločnosti na vás. Čiže vy ste pravým jediným vlastníkom akcií spoločnosti Euroasian Rail Skyway System Holding. A toto sa všetko deje na základe kúpno-predajnej zmluvy. Pokiaľ klient požiada spoločnosť o vrátenie vkladu, ešte dovtedy, kým ten vklad nie je zobchodovaný, tak spoločnosť bez zbytočných otázok mu ten vklad vráti. Takže toto sú niektoré výhody a vaše istoty, že naozaj o svoje peniaze neprídete. Poznáte tieto spoločnosti? Google, Apple, Boeing, Microsoft, Alibaba, Walmart. Koľko z vás máte akcie týchto spoločností? Mimochodom sú to veľmi úspešné spoločnosti. Napíšte mi do chatu, nech sa mi prihlási ten človek, ktorý vlastní akcie napríklad Google. Vedeli ste o kampani týchto spoločností? Dostalo sa vám do uší kampaň spoločnosti Alibaba alebo Boeing? Robili tiež kampaň. Aké máte šťastie, že viete o kampani spoločnosti Skyway? Poďakujte priateľom, ktorí vám dali túto možnosť. Lebo aj tieto spoločnosti robili kampaň. Akcie aj týchto spoločností mali na začiatku centovú hodnotu. Vy si myslíte, že akcie Google mali hneď vysokú hodnotu, keď išli na burzu? Skúste sa pozrieť na internete, na vývoj akcií, keď Google odišlo, keď kotovalo akcie na burze. Dlhodobo, skoro nič, žiadny nárast, minimálny nárast. Až keď ľudia začali osvojovať ten systém, ktorý nárast akcií bol prudký. A tak to bolo so všetkými spoločnosťami týchto úspešných spoločností. Lebo splnili minimálne dve základné podmienky. Že priniesli ľudstvu úplne niečo nové. Nový výrobok, nový systém, novú službu. A za druhé, ľudia tú službu, ten výrobok, ten nový systém prijali. A začali využívať, používať. Pán Julický povedal, že spoločnosť Skyway má väčší potenciál ako hociktorá z týchto megaspoločností. Nakoľko do niekoľko rokov sme schopní týmto systémom ovládnuť 50% trhu v doprave. Viete, aký je tu potenciál? Ja nechcem slubovať niečo do budúcna. Nevieme, ako tá budúcnosť bude. Ale logicky sa zamyslite, v akom segmente pracuje táto spoločnosť. Čo z toho naozaj po úspešnom certifikačnom procese, keď sa pripoja spoločnosti, ktoré budú stavať tieto systémy, nezávisle od toho, aký postoj bude mať Európska únia k Rusku. Bude sa stavať v Ruskej federácii, Austrálii, Indii. A potom dúfame, že Európska únia sa zbadá. Lebo ako som hovoril, je to úplne nový dopravný systém, čiže niečo nové, absolútne nové v dopravnom systéme. To je jedna podmienka. Druhá podmienka. Vy si myslíte, že podpísanie deklarácií na tie predobjednávky, to je len tak, v hodnote 350 miliárd eur a ešte nikde nič? Uvidíte, aká bude situácia, keď sa spoločnosť zúčastní výstavy. To bude najväčšia výstava v Berlíne v septembri, výstava dopravných systémov
kde spoločnosť KV vystúpi z takého polotieňa. Kde zoznámi tento systém dopravy novej generácie s odbornou sférou. Kde bude robiť prednášky, sympózia a tak ďalej pre odbornú sféru. Kde bude môcť týchto odborníkov pozvať do Marinej Górke, do ekotechnoparku. Nech sa pozrú, ako ten systém sa prevádzkuje. Aký je ekologicky prístupný, priateľský. Aké dosahuje technické parametre. Za koľko sa vystavia. Koľko bude stáť prevádzka takéhoto systému. Myslíte si, že budú mať úspech? Že títo odborníci, ktorí hľadajú spôsob nového systému v doprave, nakoľko dobre vedia, že ľudstvo má nejakých 20 rokov, aby sa spamätalo. Aby radikálne zmenilo spôsob dopravy, lebo doprava pohltí 70% vyťaženej ropy. Následne najviac znečisťuje životné prostredie. Viac ako chemický, farmaceutický priemysel. Doprava je na prvom mieste. Že ľudstvo musí nájsť nejaký spôsob, ako prežiť. A toto je liek na túto chorobu. Takže naozaj pristupujte k tomu veľmi zodpovedne. Samozrejme, záleží len a len od vás. Či sa zapojíte do tohto systému, či podporíte dostavbu ekotechnoparku, či podporíte takýto ekologický projekt. A keď áno, tak potom si vyriešite aj vaše problémy, ktoré určite veľa viacerí z vás majú. Lebo pracovať za 400 alebo za 350 alebo za 450 eur celý mesiac, to nie je žiadna sláva. A čaká vás to až do odchodu, do dôchodu. Takže naozaj teraz máte možnosť zmeniť vaše svoje životy, životy vašich detí a životy vašich vnukov. Prajem vám tomu rozhodnutiu vášmu veľa úspechu a rozhodujte na základe vnútorného hlasu. Keď ste s tým stotožnení, keď vám ten vnútorný hlas hovorí, že áno, Fero, Laco, Jožo, Julka, Betka, chod do toho, tak to urobte. Pokiaľ nie ste stotožnení, tak to ignorujte. Ja vám ďakujem za vašu účasť, ako som slúbil. Pokiaľ máte otázky, tak mi prosím vás napíšte do chatu dole a ja vám na ne odpoviem. Nehambite sa, je to anonymné. Ja neviem, aký Miloš tam napísal, že pekný večer. Ale Jožka Holého poznám. Ďakujem, že sa pripojil. Nie sú otázky, čiže všetko vám je jasné. Je vám jasné to, že naozaj tieto necelé 2 týždne je potrebné využiť, keď uvažujete nad niektorými balíkmi. Prosím vás, neuvažujte o tom, či 100, či 200 dolárovi. Ale pokiaľ chcete mať z tohto prospech, tak určite si zvolte ten 200 dolárovi. Stále tie hodnotovo vyššie balíky majú lepší diskont, čiže keď si to rozpočítate, tak jednu akciu kúpite u tých vyšších balíkov stále za menej peňazí. Čiže je to len vo váš prospech. Zdravím, podľa vás, aká návratnosť je reálna? Myslíte návratnosť investície? Pozrite sa, pokiaľ si dáte 5000 investíciu a vydržíte do začiatku roka 2018, tak vaša investícia alebo ten balík akcií, do ktorých ste investovali 5000 dolárov, bude mať hodnotu 2,5 milióna dolárov. A v tom roku ešte dostanete ako bónus dividendy v hodnote okolo 100 tisíc dolárov. Dobrá návratnosť? Alebo myslíte návratnosť projektov? Hovoril som 3 až 5 rokov. Myslím,
vo výstavbe. Uvažujte. Pokiaľ sa rozbehne vnútorná burza, myslíte si, že tie spoločnosti, ktoré sa pripoja, ako sa budú zúčastňovať tej výstavby, oni budú mať v dispozícii len 19% akcií. Budú si chcieť tie spoločnosti zvýšiť podiel? Ja si myslím, že áno. Ako si budú môcť zvýšiť podiel? Pán Junický vlastní 51% akcií, aby bol majoritným vlastníkom. On im nepredá ani akcií. Na koho sa obratia? No na vás. Drobných investorov. A kedy vy časť alebo všetky vaše akcie predávate tým spoločnostiam? No keď bude výhodná ponuka. Keď nebude výhodná ponuka, tak nepredáme. Ale keď bude výhodná ponuka, tak polovicu možno predám. A druhú polovicu nechám, aby sa mi z toho vyplácali dividendy. Čiže to bude taký prvý indikátor, že aká bude tá približne tá suma, s ktorou sa pôjde na burzu. Čiže ona nebude pod 1 dolár. Možno bude 3. Ja neviem, možno dolár 50 centov. Čiže toto je dôležité si uvedomiť. A to je tá návratnosť. To je tá návratnosť, že ja mám niekde na burze uložených 2 milióny alebo 3 milióny akcií alebo 10 miliónov akcií a každý rok mám z toho, napríklad keď mám 2 milióny, 2x 40 tisíc dolárov, 80 tisíc dolárov. A potom môžem hľadať možnosti ako ten mladík v Londýne, kde tie peniaze znova investovať. Zdravím, podľa vás, aká návratnosť? Ak by som sa rozhodol, aký je ďalší postup? Ten ďalší postup je veľmi ľahký. Oslovíte proste toho človeka, kto vás Jožko dnes pozval na tento webinár a ten vám všetko vysvetlí. Ako postupovať pri nákupe niektorého z tých balíkov. Kdy som teď zakoupil balíček za 5000 dolárov, kdy si sáhnul poprvé na peníze? No, pred chvíľou som odpovedal, že poprvé si sáhnete na peníze, keď spoločnosť bude akcie kotovať na burze, respektíve predtým, pokiaľ, ako som hovoril, sa rozbehne tá vnútorná burza, pokiaľ tie spoločnosti, ktoré sa pripoja po certifikačnom procese, budú chcieť si zvýšiť svoje podiely, tak nám dajú ponuku na odkup našich akcií. A pokiaľ tá ponuka bude dobrá, tak a ja im časť odpredám. Prečo nie? A toto sa bude diať už koncom tohto roka. Takže najskôr takáto je odpoveď. Jožo, oslovte toho, kto vás pozval na webinár, on sa postará o vás. Presne tak. Sú ďalšie otázky ešte? Viete, v živote je stále tak. Platí jedna stará pravda. A chcem dostať, najprv musím dať. Nikdy to nie je opačné. Preto sú zostrojené tie etapy spoločnosti. Čím ďalej pôjdeme, tým skorej sa bude prechádzať na tie vyššie etapy. Lebo sa ohromne znižuje rizikovosť. Predstavte si tých prvých investorov ešte v roku 2013, keď vôbec sa nestával ekotechnopark, keď ešte nevedeli, kde sa bude stavať ekotechnopark. Keď nemali nič v rukách. Tedy bol rizikový projekt. Keď ešte ruská vláda mala aj negatívny postoj k tomuto projektu. Ale ovtedy už prešlo pár rokov. Obrátil sa list. Zmenili sa ceny ropy. Takže už tá rizikovosť projektu, keď bola pred 3-4 rokmi takáto a pred 10 rokmi obrovská, tak teraz je taká. A je dobre investovať do projektu, kde je takáto rizikovosť?
Samozrejme, keby som hovoril teraz, že je to 100% to tak dopadne, by som klamal. Respektíve by som nehovoril pravdu. Lebo maličké riziko stále existuje. Nikdy nevieme, čo bude. Ale že certifikácia dopadne dobre, to je fakt. Že sa zašte na budúci rok výroba a stavba, výstavba tohto systému, to je tiež fakt. Že je toľko predobjednávok, to je tiež fakt. Že sa podpisujú medzinárodné zmluvy, to je tiež fakt. Že sa ekotechnopark stavia, to je tiež fakt. A to všetko patrí do tej maličkej rizikovosti. Takže tiež sa chcem, mohu poprosiť, je niekde preložená prezentácia. Pán Karel, každý jeden webinár je nahrávaný. Takže vypýtajte si link, respektíve keď sa na mňa nakontaktujete, ja vám môžem poslať link, kde sú všetky webináre nahraté. Mohu poprosiť, je niekde preložená. Tiež sa chcem spýtať na prezentáciu. Nájdem niekde záznam z tej dnešnej. Ďakujem. Mirka, práve som hovoril. Áno, nájdete. Skúste sa popýtať človeka, ktorý vás pozval na tento dnešný webinár, kde môžete nájsť ten link, respektíve sa nakontaktujte na mňa. Ja vám napíšem tú Skypeovú adresu na mňa. To je moja Skypeová adresa frantisek19612. Poprosím na vás nejaký e-mail, tam som dal Skype alebo e-mail sk.frso@gmail.com. Nech sa páči. Sú nejaké otázky ešte? Pokiaľ nie, ešte raz vám ďakujem za vašu účasť. Nezabudnite, v nedeľu o 18.00 máme technický webinár, kde sa budeme viac venovať tej technickej stránke, zoznamíme sa s našimi vedúcimi spoločnosti. Na budúci týždeň, utorok, vo štvrtok o 20.00 hodine zase takýto webinár. Nezabudnite si pozvať svojich známych, kamarátov, priateľov. Prajem vám ešte krásny zvyšok dnešného večera. Majte sa pekne. Pa, pa.